táto tlačiareň je určená do firemného prostredia, takže si nevyžaduje žiadnu zložitú kalibráciu ani montáž. Je prakticky za 15 minút po vybalení je pripravená k práci. Stačí na zadnú stenu umiestniť úchytky pre filament a vodítko filamentu, taktiež úchytky pre kábel. Umiestníme na úchytku filament, prestrčíme ho cez vodítko, zavedieme do tlačovej hlavy. Podložka vyhrievaná, na ktorej vznikne výtlačok, sa umiestni do 3D tlačiarne veľmi jednoducho pomocou magneticky justovaných úchytov, takže nie je potrebné nič nastavovať a tlačiareň je pripravená na použitie. Zortrax M200 je najtichšia 3D tlačiareň, akú sme zatiaľ v redakcii mohli testovať. Pokojne si ju môžete dať do kancelárie, prípadne do laboratória alebo podobných priestor. Po vytlačení výtlačku ho treba odobrať z vyhrievanej plošiny. Pre tento účel slúži špachtla v starter kite. Všimnite si bohatú ponuku náradia vrátane rukavíc na manipuláciu s horúcim výtlačkom a plošinou. Špachtlou jednoducho odstránime výtlačok z plošiny, prípadne plošinu môžeme vybrať a tento úkon urobiť mimo.